Zdravím vás, priatelia, takže pozeráme sa na Ram Java Perák. Je to originál, pôvodný stav. Boli dohodnuté iba jednoduché operácie, pretože cieľom je zachovať originálnu farbu. Bohužiaľ, púzdro hlavného stojana bolo vymlátené, takže to sa muselo vymeniť. Ale teraz skúsim si to takto pridržať. Je krásne, výborné. No a druhý problém, aby sa motorka nemusela nejak markantne do nej zasahovať, tak sú tieto ložiskové misky, ktoré originál boli vymlátené. Čiže tieto sa robili zo spodu aj z vrchu, atypické pre tento rám, čiže na mieru. A je tu originál, tak len ukážem. Aj pre predstavu, aké to bolo. Samozrejme tam dole nižšie ešte väčšie osadenie, ale je tam príliš veľká vôľa, takže len pre predstavu je tu už osadená atypická miska, čiže tým pádom nebolo potrebné túto šálku vrchnú a spodnú meniť, rozrezávať, zvárať to, ničiť tú povrchovú farbu. V tomto prípade sme to zachránili atypickou miskou ložiska, že sa vyrobila priamo na mieru daného krku. Nedá sa to urobiť, že urobím nejaké atypické tieto ložiskové misky a tie sa namontujú na iné. Vždycky sa to musí robiť i na daný rám, hej. Čiže to je jedna vec, ktorá je vybavená, takže toto sú tie staré, tie pôjdu sem. No a druhý problém je táto rúra okuliarov. Je to úplne zničené, tie ložiskové časti absolútne zničené, závit zničený. Takže vyrábala sa úplne nová. Krásne, nezdaným závitom. Len pre predstavu.